Objednal som si dva parfémy. Je to Rayhan Elixir. Tento Rayhan Elixir je ešte aj v ďalšej verzii, takzvanej nočnej. A potom Thriller od Maysoon Asrar. Oba parfémy, obe balenia majú 100 ml. K tomu som si ešte objednal vzorku, a to je Arabiat Prestige Extra Dose Home, a dostal som k tomu vzorku Latafa Ayeb Dubai. Túto som si ja objednal, bo mala tiež dobré hodnotenie a túto som dostal ako darček. Tieto dva parfémy som vyberal na základe aj marketingu, či ma oslovili, mali dobrý marketing na stránke. A potom som nechal porovnávať dve AIčka, rôzne typy parfémov, aj s tými, čo mám, a nechal som ich hodnotiť, plus som si zadefinoval kritériá, ktoré od parfému požadujem a ktoré najlepšie tomu vyhovujú. A mal som v tej ponuke vyhľadnutých nejakých 6 typov, vlastne nebol aj zo vzorky. Mal som 6 typov parfémov vlastne vybraných z ponuky a cez AIčko som to zredukoval na 2, keďže naozaj sú to dosť veľké balenia a toto predpokladám, že vydrží minimálne na rok, tak som nechcel kúpiť ešte ďalšie, bo ešte mám kopu parfémov, ktoré teraz používam, tak som to zase nechcel byť preparfumovaný. Ale som zvedavý, že to, čo sa o tých parfémoch píše, to, čo sa o tých parfémoch nejak promotion ako propaguje, tak či je aj pravda. Takže to uvidím a ideme sa porieť, ako tie parfémy sú balené, v akých baleniach, akých nádobách alebo dózach alebo v akom skle. Takto vyzerá prvý parfém. Som si ho teraz nastrikal a ten prvý dojem, že vonia dobre, takže uvidím, ako tá vonia aj vydrží. Väčšinou bolo, že tieto vonie vydržia 6 až 10 hodín a na oblečení ešte dlhšie, takže uvidím, že ako dlho vydržia tieto vonie. Takže to bol prvý parfém a idem vyskúšať ešte druhý parfém. Tak tu vyzerá fľaštička druhého parfému. Musím povedať, že tento parfém, keď som si ho išiel nastriekať na seba, tak nedrží sa moc nejak dobre. Ten prístup k tomu by som stlačil ten ostrekovač alebo ten sprej, tak nebol úplne ideálny, nedržalo sa to úplne ideálne. Takže za mňa ten dizajn fľaštičky ako z hľadiska uchopenia a použitia nie je ideálny. Idem sa porieť teraz na tento Thriller, že ako to vlastne bude voňať, tak sa idem vyskúšať dať a prvé dojmy, aké z neho budú. V porovnaní týchto dvoch by mal byť tento lepší z hľadiska vône a nejakého. Každý z týchto parfumov má nejakú svoju špecifickosť, niečo iné trošku vyžaruje, ale zhruba je to také prínanie toho, čo som potreboval, takže uvidím, ako bude tento druhý mať vôňu. Tak to vyzerá, keď sa dá dolu vrchnák. A idem to otestovať. Takže prvé dojmy z tohto parfému. Ako prvý dojem sa mi zdá, že tento elixír bol lepší. Tento není až taký, by som povedal, až taký výrazný, ale ono sa uvidí, keď to bude mať aj na oblečení, sa to dáva hlavne na ruku. Takže je možno, že ten prvý dojem ešte nie taký, ako má byť, že až keď budem oblečený a dám si to aj na telo, aj trochu na oblečenie, že uvidím, ako to celé bude voňať, ako celé to bude pôsobiť. Takto v celku momentálne to mám prevažne na ruke, takže zatiaľ je tento o niečo lepší, ten prvý dojem.
Čo sa týka týchto vzoriek, tak som myslel, že vzorky budú trošku väčšie. Na mňa pôsobia trošku, že sú maličké. Očakával by som trošičku väčšie vzorky, keďže kvázi ide cena, je zhruba, by som povedal, nejakých 5% z ceny parfému. Takže som možno očakával trošičku väčšie tieto testovacie vzorky. Respektíve pri tomto je to cena možno 67% z ceny parfému. No a na základe toho, ako budem spokojný, vlastne uvidím, či do budúcna tiež budem využívať online obchod, marketing a potom, čo mi na to povie AIčko, ktoré vyhľadáva recenzie a rôzne ďalšie atribúty a z toho dáva nejaké závery, že či tento spôsob je efektívny a ušetrí mi čas ísť, v mojom prípade je to nejakých tam a späť 50 km cca do predajne, kamenné, keďže mám len 2 kamenné predajne, tento predajca, ktorý to distribuje alebo predáva u nás, tak vlastne si tým ušetrím cestu a aj keď človek chce otestovať viac parfémov, tak každý vie, že sa to moc nedá, lebo tie vône by sa potom už mixovali, tak väčšinou sa to dáva na jednu ruku, na druhú ruku a potom to človek nosí celý deň a porovnáva dvoch parfémov a naozaj porovnáva dvoch parfémov je dosť ako malá vzorka, keď človek nevie ešte aký parfém chce. Ja som si vytipoval niekoľko parfémov a tie som potom nechal analyzovať cez umelú inteligenciu až som sa dopracoval k týmto dvom, čo sa hodia k tomu účelu, na aký by som to potreboval, alebo k účelu, čo som požadoval. Plus ďalšia testovacia, že ako to vonia, bol to jeden tiež z kandidátov a táto bola vlastne vzorka ako mystery, ako odmena za nákup. Takže tieto vzorky vyskúšam neskôr, nemá to zmysel teraz testovať, keď som už navonený 2 parfümami a časom uvidím, či do budúcna, keď budem kupovať nové parfémy, či ma tieto dva oslovia a či urobím nejakú výmenu medzi touto kombináciou, že namiesto, keď mi dojdu tieto dva parfémy, či kúpim tie isté, alebo niektoré z týchto zamením, že vzorka namiesto niektorého z týchto, alebo obe vzorky namiesto týchto dvoch, podľa toho, ako tie vzorky budú dobré. Čo sa týka cenovo sú za mňa parfémy, cenovo boli priateľné, preto som sa aj rozhodol vyskúšať tú kúpu a sú zhruba 3 až 4 krát drahšie, ako keď si kupujete také tie lacné parfémy v bežných obchodoch. Ako cenovo nie sú drahé, jeden stál do 40 €, druhý stál do 50 €, cez 50 €. Boli drahšie, dokopy stáli cez 100 €. Takže tam bol nejaký pomer, toto bolo lacnejšie, Raihan Elixir bol lacnejší, tento thriller bol drahší, takže cca 100 € stáli, takže, ale za mňa tá cena je stále taká akceptovateľná, koľko kupujem v rozsahu 30 až 50 € štandardne parfémy, tie kvalitnejšie a potom kupujem také lacnejšie parfémy, to mám, keď idem narýchlo niekam len obchod alebo niečo také, tak na to používam také rýchle lacnejšie parfémy. Tieto mám už na bežné nosenie ako do práce, na rôzne udalosti spoločenské, alebo keď idem von dlhšie, aj kvôli tomu, že tieto vydržia dlhšie, kým tie lacné vydržia tak hodinu, 2 a potom už vlastne strácajú tú vôňu, už ich nie je ani cítiť poriadne.